Zem už nie je miesto vhodné pre život. Jack, dva drony hlásia problém. Ale teraz nastal čas Sledujem ťa, Jack. Dozvedieť sa pravdu. Tom Cruise. Kto vlastne si? Olga Kurylenko. Som tvoja žena. Morgan Freeman. Vzali nám jedného z najlepších a otočili ho proti nám. V akčnom sci-fi Nevedomí. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.